Túžite vidieť slávne turecké Pamukkale, ale nechce sa vám za nimi cestovať? Málo kto vie, že stačí prejsť do susedného Maďarska a môžete si užívať rovnaký prírodný úkaz. V kúpeľnom mestečku Egersalog je ich verná kópia. Toto termálne kúpalisko môže naraz využívať až 1100 návštevníkov, z čoho 400 je kapacita ubytovaných hostí. Najviac turistov tu majú z Poľska a aj zo Slovenska. Lebo je to úžasná liečivá voda, nádherné prostredie a vždy sa cítim ako znovu zrodená. Kladieme veľký dôraz na hygienu, preto nepúšťame viac ľudí, ako je 1100. Chceme, aby sa tu cítili príjemne, mali svoje súkromie. Po naplnení kapacity sa teda do komplexu dostanú len toľkí, koľky ho opustia. V 60. rokoch tu však hľadali úplne iný poklad. Čakali, že narazia na ložiská ropy a zemného plynu. Dnes môžeme vidieť, že zem ukrývala niečo vzácnejšie. Našli tu termálne pramene, ktoré majú teplotu od 65 do 68 stupňov Celzia. Studne, odkiaľ vyviera táto liečivá voda, majú hĺbku viac ako 400 metrov. Veľmi vysoké je aj minerálne zloženie tejto vody. Považuje sa za raritné. Voda, ktorá vyviera, vytvorila tieto nádherné prírodné úkazy. Na svete sú len 3 takéto úkazy. Jeden je Yellowstone, druhé sú známe turecké Pamukkale a tretie vidíte tu pred nami. Pred viac ako 20 rokmi pramene zaradilo ministerstvo zdravotníctva medzi liečivé. Vyhľadávajú ich ľudia s problémami kĺbov, kolien či chrbtice a vynikajúce rehabilitačné účinky má aj pri pooperačných stavoch. Ľuďom so srdcovými ochoreniami sa však neodporúča pre silné zloženie vody zotrvať v nej dlhšie. Kúpele sú otvorené denne do 7:30 večer. Ubytovaní hostia však majú výhodu a bazény môžu využívať do 22. hodiny. Potom sa bazény vypustia, vyčistia a naplní sa nová čerstvá voda. Za celodenné vstupné zaplatí v tejto sezóne rodina s 2 deťmi zhruba 47 eur. Marian Ujházia, Dominika Lukáčová, televízia Marky.